Tak ahoj Slovensko, ahoj svet. Zdravíme z Rumunska. Dneska máme úplne úžasný deň. 20 stupňov. Troška síce fúka vietor sem tam, ale to mi nevadí. Dnešné video by som sa chcel veľmi rád venovať karpatským včelám, ktoré som, minule trošku zanedbal. A teraz by som ich veľa rád preskúmal troška poriadnejšie, že ako na tom sú. Zerám, že nejaký chrobáčik mi tu... Pavúk! Už je jasný. Bolo mu tu teplo v zime, ale už mu tu teplo nebude. OK, takže ideme na to. Zobral som si rozperák. Fajn, takže máme, čo je dneska za deň 20. 1. 2. 3. 1. marec 2020. 20 stupňov, sakošu mare. A pozrieme sa na to, v akom stave je karpatská včela, ktoré som minule veľmi nekontroloval. Len trošku. Dymí to dobre. OK. Ten dym vám hádam nebude vadiť, ja ho dám asi sem radšej na túto stranu, niekde dolu. Tu si ho položím na tento pník, ať vám ten dym nevadí. No, minulý týždeň som im dal cesto. Pozerám, že už je z polky preč, takže čo vám sa páči. A rozhodol som sa, že aj napriek tomu ochladeniu im predsa len založím pásiky na klieštika, lebo tento týždeň bolo skoro každý deň 17 až 20 stupňov, takže som to troška pokazil, ale nevadí. Toto všetko pôjde dobre, zatiaľ sú včielky kľudné, aj keď rozlietajú. Troška ich vystrašíme. A tu som jednu pripučil, no, mi je ľúto. No, teraz im cestičko ostane na rámikoch, to nevadí. Ale táto rodina je úplne super. Na to, že je to karpatka, to vám dám sem. Na to, že je to karpatka, je to úplne ideálna rodinka. Fajn, môžeme ísť na to. Takže to prosím, musíme troška posunúť sem ďalej. To potom rozoberieme. A teraz. Deliaca stena. Čeli veselo žujú rámy. Jedem brať ten telefón odtiaľ, potom vám ho zoberiem na konci. Lebo som ho dlho aranžoval. No a tu si pozrieme šiestý rámik, ktorý je trochu obsadený včelami, ale vyzerá to tak, že zatiaľ... No a nejaké kvapočky tu sú. Kvitnú marhule, kvitnú aj iné veci, ktoré som videl, bohužiaľ zavtá som to neidentifikoval. Ale tu v okolí už toho rozkvitlo tento týždeň dosť. Som zvedavý, čo s tým spraví to ochladenie. Pondelok, útorok hlásia zimu, potom zase naspäť teplo, takže by tie kvety teoreticky mohli vydržať. No. Piatý rámik. Zľava. A pozeráme, že... Verím, že to vidíte lepšie troška ako minulý týždeň, keď som vám ukazoval video. No a na piatom rámiku zľava máme larvy aj peľ. Musím vám to takto troška vpredu ukázať. Tu sú larvy, niektoré sú už zaviečkované. Čo sa týka stavebných rámikov, mám ich síce pripravené, ale kvôli tomu ochladeniu ich veľmi nechcem ešte dávať do uľa. A na tie mám ešte aj tak čas, pozerám, že trubčinu ešte isto nebudú klásť teraz, matky. Aj keď budúci týždeň už to asi spravím. No, ďalší rámik. A toto je plné plodu, toto vám troška ukážem. No, plné ani nie, ale je tam aj zaviečkovaný, aj nezaviečkovaný plod. A druhá strana. Takže druhý plodový rámik. Ako som hovoril minulý rok,
že Karpatky majú pomalší rozvoj, tak tento rok sa mi zdá, že sú lepšie na tom ako krajinky. No, zoznamujú sa so mnou, áno. A choď naspäť, nechcem, aby som... ...som na tých rámikoch. Poďte dolu. Púka mi tu troška vietor, tak sa to aj blbo dymí. Ale včielky sú dosť priateľské. Rukavice mám len pre istotu. No. Nahodili si sice do predných častí plot. Tu je to zase zaviečkované. To už je tretí plodový rámik. Tak to vyzerá. Na to držím dobre. Nemám otočený telefón displejom ku sebe, aby to bolo lepšie vidieť. Mám to z tej zadnej kamery. No. Nechcem držať si cerámiky dlho von. Aj keď teraz je teplo, teraz už im to vadiť asi nebude. Až tak veľmi. Dobre, takže tri rámiky s plodom, to je super. To bol ten tretí zľava, teraz otváram ten druhý. A tu sa včeli rozbzučali, takže tu bude asi matka na tom. Tak som im pohol. No, to sú... Toto už bude posledný. Tak ale nemôžem čakať, že budú mať plodisko na kraji. No, to je to prázdne už. Toto už je plodové, ale... Pardon, zásobné. Tu nie je matka, potom som sa zmýlil. Je tu niečo. Tráždi nejaká tráva zo spodu. No, ale poviem vám na dobro, že nejaký nektár si oni už nanosili. Toto je čerstvé. To bude čerstvé, no a tento plodový asi ja nejdem brať, to nemá zámak zmyslu, lebo tu... Dobre, takže celkom 3 rámiky plodu. Chcem tráť s tými rámami nejak silno. Nejak sa to tu lepí, čo tam drží na spodku. Analyzujem si aj melivo, hoci to už není treba, keďže som to videl znútra. Hopa. Som ho trošku pustil a včeli hneď agresívne sa rozleteli. Takže... Rád by som sa opýtal aj vás ostatných, či máte aj vy tak agresívne včelstvá momentálne, lebo ja tomu tak trošku prestávam rozumieť, že prečo je to tak. Vyťahne vám cestičko vonka. Tak, tak to vyzerá to vybraté cesto, ktoré som dával minulý týždeň. To bolo takisto v sobotu, takže je to rovných 7 dní. Takže na jarnú spotrebu zaujímavé. Veľmi zaujímavé. No a ja skúsim zobrať telefón a ukážem vám trošku úľ. Takže takto vyzerá rodina, ktorá má tie rámiky plodu. Na to všetko, že je to Karpatka, som za ňu veľmi rád. Komoroval som ich na jeseň, keby sa Jozef pýtal, alebo niekto. Komoroval som to na jeseň a keď mi tie rámiky vybrali, tak som ich rovno zobral z úľa preč a takto som ich vlastne zimoval. A není vlastne dôvod nechávať v úli všetky rámy, pokiaľ... A toto pritlačíme. Není dôvod nechávať v úli všetky rámy, pokiaľ si to včeli stiahnu takto na 6 rámikov. Ak by niekto namietal tým, že je to málo, alebo... ja neviem, nejaké iné pripomienky, tak vedzte, že v mojom prostredí mi tá zima nikdy nejak dlho netrvá. Momentálne v tejto dedinke som 200 metrov nad morom. Nie sú to ani nejaké kopce extrémne, to je len na vysielači, to je všetko tak 250-300 metrov výška, takže v Temešvárskej nížine sa zima dlho neudrží. Tento rok ani vlastne žiadna takmer nebola. Nejaké mrazy síce boli, ale nič vážne. No, dáme vás úplne dolu. Vidíte, to cesto sa nalepilo na rámiky, včielky to pomaly vykusávajú von. Skúsim sa tam priblížiť, aby to bolo vidieť. Myslím, že ten telefón to celkom dobre zaberá, ale idem ďalej. Myslím, že to vyjde celkom fajn. Čili si to pekne vykusávajú von. No, ale celkom sú mierne, keď som ich dal naspäť v lodisko, tak celkom sú mierne, robia si svoju robotu. Dobre, nejdem to dlho predĺžovať, nejdem ich trápiť.
skúsim ten telefón zase takto naložiť. Verím tomu, že to mám dobre nastavené. Teoreticky to smeruje na ten úl. No. Verím tomu, že je to dobre nastavené. OK, takže teraz takto vyzerá herbastrip. Ja už som to raz ukazoval, ale takto vám to ukážem ešte raz. To sú tie pásiky zo Srbska. A v Rumunsku sú jedni z tých drahších. A samozrejme, čím drahší, tým horší, lebo tie lacnejšie sa kupujú dosť často, ale ja si radšej priplatím za to, lebo mám s nimi dobré skúsenosti a viem, že tieto pásiky majú veľmi dobrú účinnosť na klieštika a keď ich použijem na jar, použijem ich aj v lete, už keď dám dolu medníky, tak už potom ich vlastne ani nemám dôvod sa báť, že by tie včely mali nejak extrémne veľa klieštika. Samozrejme, plus keď to skombinujem so stavebným rámikom, kde im odoberiem určitú časť trudieho plodu, plus na jeseň ešte samozrejme nejaké to zadymenie, tak je to celkom dobré, celkom účinné. Samozrejme nemôžem povedať, že by to bolo na 100% účinné. V žiadnom prípade by som si nedovolil, lebo dneska na 100% nie je účinné nič. Dobre, takže majú strašne veľa nového plodu, strašne veľa nezavieškovaného plodu. Je to z toho dôvodu, že tento týždeň bol fantastický na počasie. Úplne až ideálny. No, tu vám dám drôtik. Dám ich obidva niekam dopredu. Krajný rámik bol tu jeden. Ešte skúsim ich trošku zadeniť a zdeznú stade. Dobre. No, kde vám to dám? Tu ste mali najviac plodu. Maličky, aby to nespadlo dolu. Paráda. No a teraz ten drôtik mi spadol. No, ale fantasticky voniajú tie rámiky, teda tie pásiky. Ten herbastrip. A tento vám dám niekam sem. Keďže vzadu plod nemajú, tak nemá zmysel to tam dávať. No, myslím, že teraz ten klieštik nebude mať šancu. Dobre. Ešte vás troška stiahnem dolu, ať môžem založiť naspäť cesto, ať vás nepodusím. No, poďte. Poď, rýchlo preč, horí úl. Ja tu som aj tak jednu zabudol, musím troška dať preč. No, to je dosť nevýhoda toho cesta na rámikoch, že niekedy si nevšimnete, že tam už čela je. A... No, poďte preč teraz zatiaľ. Tak. Zatiaľ nemám ten dôvod tým cestám ani celému tomuto systému neveriť, keďže to cesto má dosť veľa vitamínov, minerálov, má aj beľ a samozrejme s kombináciou toho herbastripu plus vyrezávania, vlastne odoberania tých stavebných rámikov s trudím dielom, s trudím plodom a nejaké to zadymenie na jeseň. Celkom účinné. Náklady na tento systém. Na jar im dám jedno cesto na rozbeh pri takomto počasí. A keď už veľa vecí kvitne, už aj pelu majú dosť, tak si to včielky zmanéžujú úplne ideálne a stačí mi fakt to kilo cesta na to, aby som im pomohol. Hoci viem, že niektorí z vás sú toho názoru, že pokiaľ majú včely zásoby, že není to veľmi potrebné. Osobne si myslím, že pokiaľ dokrmujem cukrom všetky včielky. A ešte vám ukážem letáč. Osobne si myslím, že pokiaľ cukrom budem dokrmovať všetky včielky na jeseň. A dobre, teraz som síce nechal aj med. Ale pokiaľ tam budem hádzať cukor, tak... Myslím si, že není na škodu to kilečko cesta na jar s tými vitamínmi a minerálmi, čo to má. Aj keď som to analyzovať nedal, takže... Istota to není, ale myslím si, že
na to, že som už druhý rok po sebe nemal ani jedno včelstvo do straty, že ani jedno mi neuhynulo, tak myslím, že není dôvod meniť systém. Založil som už aj keď som síce nemusel, ale pre istotu som dal aj zábrany kvôli ochladeniu, aby sa tam náhodou niečo nenestalo. No a toto je presne, čo som vám ukazoval na fóre, to sú tie zábrany, ktoré používam. Pokiaľ je to takto prišrobované na tejto strane, ja to môžem kedykoľvek otvoriť. Opačnou stranou, keď ho zasuniem, tak tie včely môžem sťahovať a nevyletí to proste odtiaľ. Je to síce vám voľno, ale nemá sa tam ako dostať piskor, myš. A dokonca som si všimol v lete, keď otravoval sršeň, tak ani sršeň nevojde cez to užnu. Je to fakt vyslovene, že na tú včielku a sršeň nemá ako vojsť. Osa tam síce vojde, ale nemyslím si, že osa je až tak nebezpečná ako sršeň, ktorý vojde a potom príde s 30 kamarátmi, tak ti za 2 hodiny vybije celú populáciu včiel v úli. Takže tá zábrana je veľmi, veľmi dobrá vec. Verím tomu, že na toto by sa dalo pozerať celý deň. Každopádne budem končiť. Idem ešte všetky včely rýchlo takto prezrieť, všetky včelstva, všetky rodiny, aj tie predné. No a potom už zase troška poupratovať záhradku. A zakončíme tento pekný deň nejakým tým poldecajšikom slivovičky. Na zdravie, vypáliť koronu. A budem sa modliť, aby to ochladenie prešlo čo najskôr, aby nebolo také tuhé. Dneska ráno predpoveď bola, že len pondelok, teda z nedele na pondelok minus 3 a potom už 0 a potom to už má stúpať, takže tie zimné dni len pondelok, utorok a v stredu už má byť zase 10 stupňov, takže verím tomu, že to ochladenie rýchlo prejde. No a teším sa na ďalší priebeh jary. Snáď bude táto sezóna už konečne poriadne dobrá po tých dvoch. Fajn. Tak pekný víkend a zostaňte zdraví. Čau.